Existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet okrem toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať správy z neba? Môžeme sa napojiť na staroveké posolstvá z nadprirodzeného sveta? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripoj sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Dobrý deň, opäť vás vítá Sid Roth. Keď niekomu idete zveriť do rúk niečo, čo ovplyvní vašu budúcnosť, tak sa uistite, že je to ten správny človek. A aj Boh si vybral jedného židovského muža, aby cez neho zjavil budúce udalosti, ktoré ovplyvnia celú zem. Ale najprv s ním jednal veľmi nadprirodzeným spôsobom. Steve Lytle, vy ste boli veľmi úspešným podnikateľom. Už v mladom veku. Koľko rokov ste mali, keď ste prvý raz obchodovali na burze? Keď som mal 11 rokov, môj otec povedal, každý židovský chlapec potrebuje burzového makléra, a tak v 11 rokoch som začal investovať všetky peniaze, ktoré som dostával na narodeniny, na sviatky. Potom ste sa zapojili do podnikania, o ktorom sa mi ťažko hovorí s vážnou tvárou. Bolo to multimilionové podnikanie, ako sa to volalo? Dippy Duck Car Wash. That's correct. Teraz to skúsim ja. Dippy Duck, umývanie aut. Na tom si môžete polámať jazyk. No dobre, ale na takéto meno určite nezabudnete. Možno to bol výborný nápad, ale jedného dňa k vám prehovoril Boh a povedal tú poslednú vec, ktorá by vás kedy napadla. Čo to bolo? Povedal mi, odovzdaj toto podnikanie, prichádza deň, kedy odtiaľto odídeš a už sa viac nikdy nevrátiš. To bolo v roku 1973. Keď sa to stalo, tak som povedal, Bože, ale ty to musíš vysvetliť mojej žene. Ja jej to nepoviem, ty jej to povedz. A presne v ten istý deň Boh prehovoril k mojej žene Judy a povedal jej presne to isté, čo mne. A o krátky čas mi Boh povedal, toto je ten deň, vstaň, vyjdi z tejto kancelárie a už sa sem nikdy nevráť. Boh to všetko pripravil, tak som siahol do sejfu, kde som mal v hotovosti 14 000 dolárov. Z toho by ste chvíľu vyžili, že? Celkom určite, ale Boh mi povedal, toto nie sú tvoje peniaze, Steven. Ako to? Veď ste si ich zarobili. Áno, ale Boh vymenil správcov spoločnosti. Tak som išiel po šekovú knižku a Boh povedal, nie je tvoja. Ale Boh pripravil mňa aj moju ženu na toto. Bola nám jasná jedna vec. Boh vás nikdy nepožiada o to, aby ste sa vzdali niečoho, ak by predtým nezabezpečil to, že čokoľvek budete v budúcnosti potrebovať, tak budete mať k dispozícii. Zvedavá otázka. Komu ste dali toto multimilionové podnikanie? Bol to muž, s ktorým som určitú dobu podnikal v oblasti umývania aut, potom sa stal na chvíľu mojim zamestnancom a Boh prehovoril aj k nemu. Ja som nevedel, čo mám robiť, nevedel som, komu to mám odovzdať. Nemal som ani len tušenie, kto nasledujúce ráno otvorí podnik. Tak to rýchlo to bolo. Bum, zo dňa na deň. Ale Boh prehovoril ku mne aj k mojej žene. My sme si to len tak nevymysleli z brucha. Bolo to niečo, o čom by som si nikdy v živote nemyslel, že by sa nám mohlo stať. Veď ja som bol podnikateľom. A to bolo niečo, čo som vždy chcel robiť. Aké to bolo, keď ste tam museli nechať tých 14 000 dolárov, ktoré boli vaše? Dobre, firma bola už jeho. Vy ste ich tam jednoducho nechali? Nechal som tam peniaze, šek, všetko a odišiel som. Ten muž mi zavolal, keď som večeral, ale moc mi nechutilo, lebo som rozmýšľal nad týmto. Preskočilo mi. Bol to naozaj Boh? Čo keď to boli len predstavy po ťažkom jedle? Ale on mi zavolal a povedal, Steve, Boh mi povedal, aby som prevzal tvoj podnik. Je na to výborne. Je tvoj. A tak prišiel, dal som mu kombinácie sejfov, všetky kľúče a už som sa tam nikdy nevrátil. Ako ste sa cítili, keď vám Boh povedal, aby ste rozdali všetko? Váš nábytok? A čo dom? Predali ste ho draho?
Nie, všetko sme rozdali okrem svadobných darov. So ženou sme si nechali len svadobné dary. Pán nám povedal, daruj auto, rozdaj všetko, čo máš. My sme chceli nasledovať Ježiša takým spôsobom, že urobíme všetko, čo nám povie. Sid, ale môžem vám zaručiť, že až dodnes Boh pre nás zaopatril všetko, čo sme potrebovali. Ľudia si myslia, že sme milionári, lebo Boh nám vrátil tak veľa. Takže Boh povolal vás, vašu ženu a vaše dve malé céry, aby ste išli do mesta Braunschweig v Nemecku. A koľko ste mali v peňaženke? Koľko sme mali? V júni 1973 nám pán povedal, presťahujte sa do mesta Braunschweig v západnom Nemecku. Keď sme nastúpili do lietadla, tak sme mali 1,28 $. To neznie ako veľmi zodpovedný krok. Určite nie. A pritom vyzeráte ako človek, ktorému to celkom dobre myslí. Áno, ale s nami bol Boh. A keď on povedal, choďte a urobte toto, ale veď ste vtedy mali dve malé deti. Aké staré vtedy boli? Jedna mala 5 a druhá 7 rokov. Vôbec sme netušili, kde budeme bývať. Steve, vy ste nejaký Superman. Ako ste to mohli urobiť? Nie, ale pretože sme mali osobný vzťah s Mesiášom. A on nám konkrétne ukázal, čo chce od nás, aby sme urobili. A my sme urobili krok viery. Nikdy som nechodil po vode, ale vtedy som začal trochu rozumieť biblickému príbehu, kedy Ježiš vyzval Petra, aby chodil po hladine jazera. Lebo aj my sme museli vykročiť vierou. Mali ste v Braunschweigu vybavené nejaké bývanie alebo zamestnanie? Nie. Ani sme len netušili, či niekto bude čakať na letisku. Ale nejakí ľudia prišli. Steve, už som toto slovo dnes použil, ale na vás presne sedí. Vy máte to, čo nazývame chucba. Dobré nervy. Lenže my sme nasledovali len vedenie, ktoré bolo v našich srdciach. Stalo sa niekedy, že ste nemali čo jesť alebo kde bývať? Nikdy. Vždy sme mali kde bývať a nikdy nám nechýbalo jedlo. Pán nám povedal, naučím vás žiť len samotnou vierou. Nikdy vám nebude nič chýbať a presne tak sa aj stalo. A prišiel dokonca deň, kedy mi Duch Svätý povedal, ak potrebuješ $1,000,000, dám ti ich. Vtedy ma napadlo, ale na čo by mi bol milión? A potom prišiel deň, keď ich naozaj zaopatril. Boli tam. Takže sme videli, ako nás Boh úžasne zaopatruje a ako veľmi sa o nás stará. Keď už hovoríte o úžasných veciach, dospeli ste do bodu, kedy ste mali intimný vzťah s Bohom, ale vedeli ste, že vo vašom vnútri je niečo v neporiadku. Niečo, čo sa vám nepáčilo. Dokonca by sa dalo povedať, že to boli veci, za ktoré ste sa hanbili. Sid, vedel som, že v mojom živote sú určité veci, ktoré nepatria do života veriaceho v Krista. Ako napríklad pýcha, žiarlivosť. Žiarlil som napríklad vtedy, keď si Boh použil niekoho iného a požehnal ho. Nevedel som sa z toho radovať. Ja som chcel robiť všetko. Veď ja som ten Boží muž plný moci a viery. Bože, prečo si nepoužiješ mňa? Prečo jeho? Chvíľku počkajte. O chvíľu sa porozprávame o tom, ako Ježiš, a viem, že je tomu ťažké uveriť, ako Ježiš prišiel k nemu, ako Ježiš navštívil Steva a vzal sekeru, naozaj myslím sekeru, a vyťal tieto zlé veci. O chvíľu sme späť. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Je tu opäť Sid Roth. Som úžasnutý z nášho dnešného hostia. Cítil vo svojom srdci. Je to muž, ktorý dal Bohu svoj život, svoju rodinu, ale ktorý hovorí, že v jeho srdci bola žiarlivosť a on to vedel. Poznal Boha, ale v jeho srdci bola pýcha a závisť a chcel sa toho zbaviť. Čo ste urobili? Celé sa to udialo v auguste 74. To bolo dávno. Áno. Bývali sme vtedy v meste Braunschweig a keď som išiel do svojej izby, chytil som kľúčku a povedal, Bože, buď zomriem v tejto izbe, alebo zmeníš môj život. A ozval sa jemný hlas, čo keby sa stali obe tieto veci? A vedel som, že to ku mne hovorí Duch Svätý.
Keď som otvoril dvere, tak som nebol pripravený na to, čo sa udeje. Bol som zasiahnutý Božou mocou, padol som na zem a zostal som tam takto ležať 6,5 dňa. Už sa vám niekedy predtým niečo takéto stalo? Nikdy. Steve, vyzeráte normálne. Brali ste niekedy drogy? Nikdy. Mali ste niekedy psychické problémy? Nie, nikdy. A hovoríte mi, že niečo vás priklincovalo k zemi? Áno, niečo ma prikovalo k zemi. A zostal som tam 6,5 dňa. Spočiatku som nerozumel, čo sa deje, len sa mi nedalo vstať. Napadlo ma, čo sa to tu deje? Mám halucinácie alebo čo? Ale Boh vo svojej milosti ku mne poslal troch ľudí. A všetci traja padli na zem, keď vošli do izby, kde som bol. Jeden z nich hneď na to odišiel so slovami, nedá sa mi dýchať. Druhý tam zostal 20 minút a tiež mal problémy s dýchaním. A ten tretí povedal, Boh je tu a strávil tam so mnou na podlahe 2,5 dňa z tých 6,5 dní, čo som tam bol ja. Toto bol čas, kedy Pán so mnou jednal a ukazoval mi rozličné veci v mojom živote. Neboli to veľké veci, ktoré by ma ovládali, ale ukázal mi malé korene veci ako závisť, hádavosť, zahorknutosť, veci, ktoré nemali byť súčasťou môjho života, ale z času na čas sa vynorili a ja som sa potom cítil tak zle. Takže na konci tohto času som ležal na zemi, ruku som mal takto, vyplakal som už tak veľa slz, že už som žiadne nemal a zrazu sa ozval hlas, počuteľne. Počul som ho, nebolo to vo vnútri. A ten hlas povedal, synu, dôveruj mi. Ja na to, pane, ale veď ja ti dôverujem. Vedel som, že to bol Pán. A znovu, synu, dôveruj mi. Pane, ja ti dôverujem. A ozvalo sa tretíkrát, synu, musíš mi dôverovať. Odpovedal som, pane, ja ti dôverujem. Zdvihol som hlavu, obzeral som sa a uvidel som, že hneď vedľa mňa stál sám Pán Ježiš so sekerou v ruke. A potom som uvidel niečo veľmi čierne. Bola to tá najodpornejšia vec. Čo to bolo? Nevedel som a tak som vykríkol, čo to je? A Pán mi povedal, to je tvoje srdce. Povedal som, pane, tak toto je na mňa moc. A on na to, aj na mňa. A vzal tú sekeru a začal ňou sekať korene. Tých vecí, ktoré nepatrili do môjho života ako veriaceho v Pána Ježiša Krista. Ako to robil, tak som zacítil obrovskú slobodu a potom odišiel. Ale ja som bol slobodný, bol som slobodný. To bolo úžasné. A odvtedy som dokázal pomáhať iným tak, ako som ani netušil, že je možné. Ale potom, keď ste už boli slobodní, stalo sa vám také niečo, ako keby sa vám zjavila veľká televízna obrazovka? Poprvýkrát po 6,5 dní som sa postavil a sadol si do kresla. Mimochodom, pili ste niečo alebo jedli niečo? Nie, vôbec nič. 6 dní? 6,5 dňa. Steve, toto bolo pre vaše telo veľmi tvrdé. Áno. Ale Boh ho udržiaval v poriadku. Mojžiš to robil 40 dní a potom hneď na to ďalších 40 dní. Bolo na Bohu, aby moje telo udržiaval funkčné. Postavil som sa, sadol si do kresla a zrazu celá stena bola akoby veľká obrazovka. Nikdy predtým sa mi nič podobné nestalo. Sadol som si a začal sa dívať. A začal som vidieť tváre, boli to židovské tváre, obrovské množstvo ľudí, stovky a stovky tisícov. A potom akoby z veľkej výšky mi Pán ukázal jednu krajinu a bol to Sovietský zväz. A keď som toto uvidel, ešte raz, kedy to bolo? Bolo to v auguste 1974. Takže som sa pozeral na program, ktorý predo mnou prebiehal, bol som plne privedomý. Takže mal som vlastne videnie a to nie je nejaká mimoriadna vec. Je to niečo, čo Boh niekedy umožní, aby sa stalo. A v tomto videní som videl, ako Boh pozdvihuje ľudí, ktorí mali väčšiu moc, ako mal Mojžiš. A tí išli za vedúcimi predstaviteľmi Sovietskeho zväzu a hovorili, takto hovorí Pán, nechajte môj ľud odísť. Odpoveď bola nie. A potom som videl, ako cez výroky prorokov Boh začal zrážať Sovietsky zväz na kolená. Celý národ. Boh súdil tú krajinu, až kým sa celá nerozpadla a nezmizla železná opona. Jedna z vecí, ktorú som videl, a bola to prvá rana, ktorá ich zasiahla, bolo rozstavenie jadra reaktora. Povedzte, čo to je? Je to havária v jadrovej elektrárni, kedy sa poruší reaktor vplyvom prehriatia a rozpadne sa. Boh veľmi jasne prehovoril a povedal,
Teraz súdim modlu vedeckého poznania, ktorú Sovieti uctievajú. A keď sa to potom aj naozaj stalo, a v Sovietskom zväze mali takýchto prípadov viac, mali viac nehôd jadrových reaktorov. Toto ste videli ešte pred Černobylom. V roku 74. Černobyl bol v 86. A vy ste to videli. Presne to som videl. A keď sa tieto veci začali postupne naplňať a Boh mi ukázal rozličné rany, ktoré prídu, až to napokon zrazilo Sovietsky zväz na kolená. Potom som videl, ako sa začal rozpadávať, ako z neho vychádzali Židia, sadali na lode a odchádzali do Izraela. Povedal som, páne, to je úžasné a teším sa z toho, ale čo to má spoločné so mnou? Nemal som ani len potuchy, prečo je mi toto všetko ukazované. Ale začal som tomu rozumieť potom, ako mi o tom začal hovoriť Duch Svätý. Povedal, chcem, aby si začal navštevovať židovské komunity po celom Sovietskom zväze, aby si ich začal pripravovať a hovoril im, že Boh ich odtiaľ vyvedie a vezme ich domov do Izraela. Boh mi povedal, uvidíš to na vlastné oči. Povedal som mu, pane, ak mi to dokážeš z Biblie, tak pôjdem kamkoľvek, keď budeš so mnou. Urobil to, ukázal mi v Biblii to, čo som videl a potom som tam začal chodievať. V Sovietskom zväze som navštívil vyše 90 miest, zadržte, musíte počuť o zázrakoch, ktoré tam videl. Hneď sme späť. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Opäť vás víta Sid Roth. Steve Lytle nám práve porozprával o tom, aké mal videnie ohľadom posledných dní a čas z toho sa už vyplnila, ale nie všetko. Hovoril o tom, ako videl rozstavenie jadrového reaktora a to bolo ešte pred Černobylom. Takže keď Černobyl vybuchol, čo vám Boh ukázal, že čoho to bude znamením? Keď sa v tom videní začali diať všetky tie rany, ktoré mali zraziť Sovietsky zväz na kolená, ešte predtým, než sa celý rozpadne, tak prvá vec, ktorú mi pán ukázal, bolo rozstavenie jadrového reaktora. Ale mne sa zdá, že toho bolo viac. Áno, je to tak. Černobyl bol len jednou z takýchto havárií, ale nie všetky sa dostali do médií. Keď sa toto stalo, tak ešte predtým Boh ku mne prehovoril a povedal mi, keď toto uvidíš, tak budeš vedieť, že exodus Židov je veľmi blízko. Pretože potom sa udejú ešte ďalšie veci a potom začnú Židia odchádzať a vracať sa do Izraela. Potom, čo ste mali takéto videnie, čo sa dialo so Židmi, ktorí žili v Sovietskom zväze? Toto videnie som mal v roku 1974, keď som o tom začal v 81. verejne otvorene hovoriť, ľudia si mysleli, že som zo stromu padol na hlavu. Toto sa predsa nikdy nemôže stať. Ale v 91. sa Sovietsky zväz rozpadol, medzi tým sa ešte udial Černobyl, židovský národ sa začal vracať späť do Izraela a v súčasnosti sa odhaduje, že z bývalého Sovietskeho zväzu sa vysťahovalo do Izraela asi 1 000 000 ľudí. Presne ako to Boh prorokoval v Biblii, že sa to stane. A on mi to vo svojej milosti ukázal vopred. Žijeme v úžasných časoch. Povedzte mi, čo sa udeje so židovským národom v bývalom Sovietskom zväze, ale aj s tými, čo žijú po celom svete. Sid, toto je tak veľmi dôležité. Biblia hovorí, že to začne v severnej krajine. Potom Izaiáš 43 hovorí, že prídu Židia z juhu. A videli sme, ako sa do Izraela vrátili všetci Židia z Etiópie. Ale Biblia hovorí, že výjdu zo všetkých národov, teda vrátane aj Spojených štátov. Tam žije 6 miliónov Židov. Steve, počkajte. Vy ste boli v Izraeli a ja som tam bol. Prečo by americký židovský podnikateľ chcel žiť v krajine tretieho sveta, keď ani nepozná hebrejčinu a mal byť obklúčený stonásobnou presilou nepriateľských Arabov, ktorí za každú cenu chcú dobiť Jeruzalem? Nie, pošleme vám peniaze, ale my tam nepôjdeme. Presne toto počúvam na všetkých mojich cestách po Severnej Amerike. Keď sa rozprávam s ľuďmi v židovských komunitách, tak hovoria, nie, ja pošlem peniaze, ale Boh nepotrebuje naše peniaze, ale nás. A chce, aby sme osobne odišli do Izraela.
povedal to cez prorokov, cez Mojžiša, povedal to cez Izajáša, cez Jeremiáša, Ezechiela a Zachariáša, aj mnohí naši proroci povedali, pôjdeme do izraelskej krajiny. Čo spôsobí, aby sme tam išli? Veď naša krajina je tá najúžasnejšia na celom svete. Áno, Sid. A Boh miluje tento národ. Avšak, keď sa mu otočíme chrbtom, a na to, aby vycestovalo tých vyše 6 miliónov ľudí, ktorí žijú v tejto krajine, na to bude potrebná nejaká pohroma. Či už ekonomická, prírodná, niečo sa musí udiať. Boh chce, aby sme išli teraz, lebo má pre nás, pre židovský národ, svoj plán. Vidíme nárast antisemitizmu v bývalom Sovietskom zväze a to je faktor, ktorý spôsobuje, že mnoho židovských ľudí, ktorí predtým hovorili, ale veď tu zostaneme, nie je to také zlé, tak teraz stoja v radoch, aby sa mohli dostať do Izraela. A čo Amerika? Uvidíme tu rovnaký druh antisemitizmu? Určite áno. Uvidíme nárast antisemitizmu, a Židia budú obviňovaní za všetko, čo sa udeje v tomto národe. Biblia o tomto hovorí veľmi jasne. Boh hovorí v Ezechielovi 36. Nezanechám ani jediného Žida v národoch, medzi ktoré som ich rozohnal. Boh navráti každého žijúceho Žida do krajiny Izraela. Čo sa stalo s mnohými Židmi, ktorí utekali do rozličných národov sveta pred hitlerovským Nemeckom? Jedna z vecí, ktorá sa udiala, bolo toto. Musíme mať na pamäti, že Boh si povolal najmenej 5 židovských prorokov, o ktorých len ja viem, sionistov, ešte pred nástupom Hitlera k moci, ktorí navštívili všetky židovské komunity, dr. Max Nordau, Žabotinsky a ešte boli ďalší traja. Tí hovorili, odíďte, a ľudia ich s posmechom poslali preč zo synagóg. A potom sa stalo to, že keď sa Hitler dostal k moci, tak americký prezident Roosevelt usporiadal vo Francii v avióne konferenciu, kde celý svet odmietol Židov. Hitler ponúkol Židov v Nemecku a Rakúsku na predaj. Chcel $250 za každého muža, ženu a dieťa. Bolo treba len tak málo. A stačilo, aby národy sveta, ktoré sa zúčastnili tej konferencie, aby každý z nich prijal 25,000 utečencov. A nemali by sme žiadny holokaust. A osobne verím, že ani tretiu svetovú vojnu. Ale pretože národy Židov odmietli prijať, tak niektorí Židia nasadli na lode a jeden z najznámejších prípadov je prípad lode St. Louis. Z Nemecka na nej pricestovalo do Spojených štátov vyše 900 Židov. Odmietli ich na Kube, potom išli na Floridu, ale aj tam ich odmietli prijať, potom išli do Quebecu v Kanade, aj tam ich odmietli a tak sa loď vrátila do Európy. A mnoho z nich, nie všetci, ale mnoho, bolo zabitých v koncentrákoch. A toto sa stalo aj s mnohými inými loďami. Čo myslíte, čo urobia americkí kresťania, keď za pomoc Židom ohrozia svoje vlastné životy? Toto je niečo, na čo kresťania tu v Amerike musia byť už teraz vopred pripravení. Rovnako ako Rachab bola pripravená pri bitke o Jericho. Keď ukryla dvoch židovských zvedov, potom im pomohla vrátiť sa späť a keď múry Jericha padli, tak jedna rodina to prežila a to bola práve jej rodina. To isté sa bude diať aj v súčasnosti, ak pomôžeme židovskému ľudu, lebo budú potrebovať pomoc od Severnej Ameriky. Teraz sa to zdá byť veľmi nepravdepodobné. Poviete, ako by sa to mohlo stať, ale situácia sa zmení. Prídu katastrofické udalosti, prírodné aj ekonomické, za ktoré budú obviňovať Židov. A tí kresťania, ktorí budú mať pripravené srdcia, im pomôžu odísť. A potom Boh vypôsobí jedno z najväčších evangelizačných hnutí, aké história zažila. To sa stane v tomto národe, keď sa 6 miliónov Židov vráti do Izraela, lebo Boh bude s nami potom jednať. Uvedomujete si, čo ste práve počuli? Toto sa deje priamo pred našimi očami. A ako Mordochaj povedal Ester, ak sa teraz nezastaneš židovského ľudu, tak Boh privedie záchranu odinakial. Ale Ester, kto vie, či si nebola vyvolená na kráľovanie práve pre takúto chvíľu, ako je táto? Neverím, že je to náhoda, že ste práve vy pozerali tento program. Je to preto, lebo Boh vás chce pripraviť a vložiť na vás svoju prítomnosť a svoje pomazanie,
aby ste mali nadprirodzenú lásku voči židovskému národu, aby si mohol použiť vás rovnako, ako použil Ester. Neexistoval nik, kto mal právo ísť pred kráľa okrem Ester. Predtým neznamenala nič a nemala žiadnu šancu stať sa kráľovnou. Ale Boh vo svojom milosrdenstve pritiahol Ester, aby sa stala kráľovnou v krajine. Ak poznáte Spasiteľa, tak ste boli vštepení do Abrahama, Izaka a Jakoba. A áno, je to tak, máte požehnanie, ale okrem toho máte aj zodpovednosť. Ester, kto vie, či si nebola vyvolená na kráľovanie práve pre takúto chvíľu, ako je táto. Nalieham na vás, aby ste si pýtali od Boha, aby jeho pomazanie padlo na vás teraz, aby vás pripravilo na najväčšie dobrodružstvo vášho života. A aj na budúce si pozrite, to je nadprirodzené.